Takže neviem, budem mať nejaké vystúpenie tuto na vašom Megafan Party. Tešíte sa? Chceme sa tešiť, on to prejavuje svojím spôsobom. On robí, že... Vítame medzi nami MC Sávu a Marcelu, alebo MC Sáva a Marcela, tak je to správne? Tak je to veľmi správne, lebo ty si bola vždy inteligentná. Ďakujem, že veľmi pekne, ako to vieš? Viem, veď chodím na ne. Hello, to potíšil súdok predseda. Tiež robiť na Megafan Party? Áno. Yeah! Yeah!